Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner. Možno aj vy radi hráte na platforme Lichess a odohrali ste tam nejaké zaujímavé partie. A sem tam niektorá partia stojí za to, aby sme ju zdieľali a možno sa niečo zaujímavé naučili alebo jednoducho sa trošku viac pobavili. Ja som hral jednu partiu na Lichessi proti, bola to rapid partia, nejaké tempo 10 minút plus 5 sekúnd, proti nejakému hráčovi s ratingom okolo 2000, ja tam mám okolo 2100 v rapide. A vznikla takáto zaujímavá pozícia, ja som bol biely a môj super bol čierny. V tejto pozícii biely stojí o niečo lepšie, ale tá pozícia je v zásade hrateľná ešte z oboch strán. Opticky som sa cítil veľmi dobre, pretože predsa len ten čierny kráľ je tu tak trošku pod palbou a mám tu bielu dámu, mám tu vežu a budem sa pokúšať nejakým spôsobom na toho kráľa zaútočiť. Bola to však rýchla partia a ja som teda zvolil ťah G4 a cítil som sa akože super, výborne. Až do chvíle, kedy môj super zahral ťah G6 a ja som si s hrôzou uvedomil, že moja dáma je chytená. No, chcel som sa hneď aj vzdať, ale hovorím si, je to teda partia na pár minút. Poďme ešte chvíľku hrať. Uvidíme, či tu získam nejakú kompenzáciu. Tak som zahral G krát F5. Môj súper pochopiteľne zobral dámu. Ja som to zablokoval. Súper musel odísť so strelcom a ja som zahral král H1. Pochopiteľne, aby na G stĺpec mohla prísť veža. No tu môj super zahral ťah D4, ktorý vôbec nebol múdry tú pozíciu takto zablokovať. Pozrieme sa na to o malú chvíľku, ale schválne skúste dôjsť na niekoľko ťahov, aké by ste volili za čierneho. Zastavte si video a skúste na to prísť sami. Takže čierny má v tejto pozícii niekoľko ťahov, kedy tú pozíciu stále má vyhratú, kvôli tomu, že má obrovskú materiálnu prevahu. Môže hrať král H7, môže skúsiť rôzne ťahy. Ja som tu schválne vybral ťah, ktorý je podľa mňa veľmi prirodzený a je to ťah D krát C4. Toto stále je v poriadku a za čierneho vyhraté po ťahu D krát C4 príde napríklad veža D4. A tá myšlienka je tá, že tá čiernemu sa podarilo tú pozíciu otvoriť a aj keď biely získa G stĺpec, tak po ťahu veža G1 král H8, biely si tu síce môže tie veže zdvojiť, ale čierny dobere kľúčového pešiaka na F4 a je pripravený tú vežu premiestniť na poličko G4 a eliminovať akékoľvek útočné snahy toho bieleho. Môžeme si tu ešte schválne zahrať pár ťahov, aby sme videli, ako by tá partia mohla pokračovať. Ale táto pozícia je veľmi ľahko vyhratá za čierneho. Takže tadiaľto cesta nevedie a ak sa vrátime naspäť k tej pôvodnej pozícii, ako to bolo, po mojom ťahu král H1 čierny zahral ťah D4. Týmto pozíciu zablokoval a môj ďalší ťah bol sekundičku, mám tu dosť veľa variant. Môj ďalší ťah bol jazdec na E4. Jazdec bol napadnutý a jazdec si vybral pekné poličko. Samozrejme, dám to ešte späť. Namiesto ťahu jazdec E4 je tu veľmi dobré aj veža G1 šach. A po král H7... Po král H7 a strelec krát C5
Viete, čo zachráni čierneho teraz? Budete sa čudovať, ale je to dáma krát C5. Strelec krát C5 žiaľ nejde, lebo príde veža G7 šach. A po král H8 veľmi krásne veža krát H5. A nie je to sily pre čierneho, ako zabrániť v ďalšom ťahu matu veža krát H6. Takže musí prísť dáma krát C5 a bielý si zoberie dámu a vznikne tu takáto pozícia. Nemusíme to analyzovať nejak do nejakých veľkých detailov, ale ak by sa napríklad tá partia vyvíjala takto, tak by tá pozícia bola ešte v celku pomerne v rovnováhe. Ak chcete, nechám ešte chvíľku pustenú analýzu takejto zaujímavej pozície. No je tam veľká nerovnováha, je tam obrovská prevaha tých bielých pešiakov na dámskom krídle a čiernych pešiakov na kráľovskom krídle. Máme tam pár veží, máme tam strelec versus jazdec. Takže priznám sa, že by som to nie celkom rád hral, pretože to môže ešte skončiť všetkými troma výsledkami. Objektívne však aj podľa počítača je to remíza. Ja som sa však rozhodol pre ťah jazdec E4. No a tunak môj super spravil hrubku. Jediné také zmysluplné pokračovanie bolo strelec krát C4. Čierny proste musí niečo obetovať, vrátiť materiál, aby sa nejakým spôsobom skonsolidoval. Schválne vám tu nechám niekoľko ťahov, ako aby ste si to vedeli predstaviť. Teraz čierny potiahne ďalej. Nemôže sa proste pasívne dívať. A po ťahu D2, veža D1, veža D1, veža D7, strelec C3, dáma D8, král G2, A6, jazdec F2. A je pravda, že možno táto partia skončí asi remízou. Samozrejme, čierny má veľkú materiálnu prevahu, ale v tejto pozícii nie je celkom jasné, ako ju má využiť, ako tú pozíciu má otvoriť. Ten čierny strelec je katastrofálny na F8, tá čierna dáma sa do hry nevie dostať a bielý asi tiež nebude chcieť tú pozíciu veľmi otvárať. Ak to čierny nevydrží a proste bude sa to snažiť otvoriť na silu nejakým ťahom strelec E7, tak môže prísť F krát E7 a v tejto pozícii už čierny bude ťahať za kratší koniec. Toto by skončilo v podstate výhrou bieleho. Takže vráťme sa teda k našej pozícii. Môj super zvolil ťah dáma C7 a ja som si dal šach na G1 a prišla ďalšia chyba čierneho. Dostaneme sa k tomu o malú chvíľku. Ale ak by napríklad čierny zahral král H8, tak je tu pekné pokračovanie. Veža krát H5, strelec krát C4, D krát C4, dáma D7, strelec krát C5, dáma môže ísť napríklad na E8. Pozor, nejde D3, to je takisto veľmi krásna varianta, pretože príde strelec krát F8, veža krát F8 a veža krát H6 šachmat. Takže preto ten ťah dáma E8, tá dáma musí chrániť toho strelca, aby tam neprišli tie maty. A bielý to zobere, čierny to zobere a jazdec D6. Takúto situáciu len tak za šachovnicou nevidíte, aj to je teda len analýza tej časti mojej partie. Čierny má o dámu navyše, bielý má za ňu dvoch jazdcov. Ale pozrite sa na týchto jazdcov, akože
pán Čigorin, ktorý obľúboval jazdcov, ten by bol asi vo vytržení. Tí bieli jazdci sú proste fantastickí. Jazde C5, A4, no čierny proste hľadá nejakú protihru, ale toto skôr alebo neskôr dopadne pre čierneho veľmi, veľmi zle. Šach. Čierny musí obetovať a biely ide do víťazstva. Král G6. Teraz ešte zoberieme tu. Kľudne si necháme zobrať tú vežu na H5. A víťazný ťah bieleho je král G2. Bielý si musí dať pozor, aby sa dostal včas do štvorca. Pozor, prosím, neurobte tú chybu, že si v takejto pozícii postavíte dámu, pretože toto voláme od výhry k prehre. Veža by zobrala dámu, jazdec zobere a čierny po ťahu D3 napokon predsa len vyhrá. Takže po mojom šachu veža G1 môj super predsa len v tom strese zvolil strelec G7 a ja som si toho strelca jednoducho zobral a od tejto chvíle je to už vynútené. Král F8, veža krát H5, král E8, ešte nejako dúfal, že tu zdrhne. Veľmi rád by ten král odišiel cez políčko D7 a tomu v žiadnom prípade nechcem dovoliť, takže som si najskôr zobral na C5 a po dáma A5 ešte tu bola akási snaha skúšať nejaké šachy, ale biely je rýchlejší, veža G8, šach, mat. Tak verím, že sa vám tá partia páčila a prajem vám veľa pekných výsledkov a pekných partií.